začiatkom tohto mesiaca som si v televízii pozrel inú vojnu. Zaujal ma totiž austrálsky dokumentárny film Osudový konflikt Júdei s Rímom. Druhý diel filmu sa venoval najmä známemu historikovi Josefovi Fláviovi, ktorý vo svojich dielach zachytil pohnuté prvé storočie nášho letopočtu vo Svätej Zemi. Vrátane pádu Jeruzalema a zániku chrámu. Pamätám si tohto historika ešte z čias štúdií ako jedného z nekresťanských autorov, ktorý sa vo svojej knihe Antiquites starožitnosti zmienil o Ježišovi z Nazaretu. Samotný film sa však viac opieral o knihu Židovská vojna. A Ježiša Krista ani kresťanov nespomenul. Samozrejme, nespomenul ani bezvýznamného tesára z Nazareta, Jozefa, ženícha Márie, Ježišovej matky. Muža, ktorého dnes oslavuje takmer celý svet. A tento paradox mi pripomenul mnoho skutočností. Poprvé, že dôležité a trvalé veci sa často rodia v skrytosti. Že to, čo dnes letí, nemusí o niekoľko rokov znamenať nič. A naopak, zdanlivo bezvýznamný počin môže ovplyvniť celé dejiny ľudstva. Do tretice, že históriu neurčujú len diktátori či iné známe osobnosti, ale závisí aj od jednoduchých ľudí, ich postojov a rozhodnutí. Že statočnosť a obetavá láska prinášajú oveľa väčšie a trvalejšie ovocie ako pragmatizmus či tzv. Politická zručnosť. No a nakoniec, že zďaleka nie je dôležité, či sa vieme alebo nevieme zviditeľniť, ale na ktorú stranu sa postavíme, dobra alebo zla, Boha alebo Antikrista. Minimálne týchto 5 pravd nám ukazuje porovnanie nášho oslávenca nielen so spomenutým Jozefom Fláviom, ale aj s inými úspešnými ľuďmi jeho doby. A preto sa pozrime na svätého Jozefa trochu viac. Svätý Jozef bol človek tichý, ale rozhodný. Pričom jeho postoje pochádzali z jeho vnútorného rebríčka hodnôt a z jeho komunikácie s Bohom. My sme dnes počuli o jednom sne, svätý Matúš ich spomína 4, ktorých ho Boh oslovuje. Neboli to však sny v zmysle nejakých vešteckých symbolov, ktoré vykladajú snárske príručky, alebo nejaké povery. V troch prípadoch to bola vnútorná Božia odpoveď na jeho uvažovanie, ako sme to aj dnes počuli. Ako nad tým uvažoval, zjavil sa mu vo sne aniel Pána. Hej. A v jednom prípade to bolo priame Božie varovanie, to bolo pred útekom do Egypta, vlastne varovanie pred zabitím Herodesovými vojakmi. A práve tohto skromného a z hľadiska sveta bezvýznamného muža oslovoval Boží syn, Otec. On mu z ľudského hľadiska zviditeľňoval Božiu lásku, ale aj múdrosť a účelnosť vecí, veď bol praktický remeselník, ktorý živil svoju rodinu svojim umom a svojou prácou. Keď presne pred rokom písal pápež František svoje posolstvo na 58. svetový deň modlitieb za duchovné povolania, ako vzor ponúkol práve svätého Jozefa. Tiež poukázal,
nedotiahli. Evanjelia neuvádzajú ani jedno jeho slovo. Avšak v tom, ako prežíval svoj obyčajný život, uskutočnil niečo mimoriadne v Božích očiach. V tom, ako prežíval obyčajný život, bolo to mimoriadne. Následne pápež hovorí, že Boh, ktorý vidí do srdca, Jozefovi spoznal otcovské srdce, schopné darovať a plodiť život v každodennosti. A o tom je duchovné povolanie. Preto ho tam Svätý Otec spomína. Duchovné povolanie nie je len o zrieknutí sa manželstva, či telesnej alebo sexuálnej lásky. Takéto negatívne chápanie je Bohu cudzie. Duchovné povolanie je o duchovnej plodnosti, v ktorej môžu všetci povolaní spolu s Ježišom volať svätého Jozefa svojim otcom. Avšak dnes sa nebudeme zaoberať myšlienkou duchovnej plodnosti, aby sme si zobrali do svätého Jozefa niečo všetci. A v tomto smere ma v pápežovom posolstve zaujala iná veta, kde sám cituje svoj dokument Patris Corde a o svätom Jozefovi píše. Ide totiž o mimoriadnu osobnosť, ktorá je zároveň tak blízka každému z nás v našej ľudskej situácii. A upútalo ma to, že v obidvoch tých vyjadreniach spomína svätého Jozefa ako mimoriadného. Kto je mimoriadný? Často chápeme mimoriadnosť alebo výnimočnosť ako známosť alebo popularitu alebo niečo, čo človeka vyniesie po verejnej mienke. Ale to nemusí byť v automatickom prieniku s týmito vecami, ako to prezentuje väčšina médií. Mimoriadnosť môže byť voči týmto pozíciám dokonca v protiklade. Najmä ak sa zo všednosti vymýká hodnotami, ktoré média či šíritelia verejnej mienky nepovažujú za dôležité. A tak uvažujme, v čom nám môže byť tá mimoriadnosť či výnimočnosť svätého Jozefa blízka? Myslím, že v chápaní toho, čo je v živote dôležité. Často sledujeme, ako ľudia okolo nás prispôsobujú svoj rebríček hodnôt tomu, čo dnes letí. Však takto dnes je, takto každý dnes robí, hej? Tomu, čo je populárne, prispôsobujeme svoj rebríček hodnôt tomu, o čom sa hovorí, čo sa chváli a tak ďalej. Avšak badáme, že svätý Jozef neprispôsobal svoj rebríček hodnôt, nelavíroval. U neho boli jasné hodnoty. Boli to hodnoty láska, spravodlivosť, snaha neublížiť, teda dobrota či láskavosť a vernosť. Vernosť Bohu, Márii i sebe samému. A ak sú tieto hodnoty dôležité aj pre nás, pričom pre ľudí okolo nás nie sú, tak sme správne mimoriadní alebo výnimoční. Aj keď o nás takto nikto nehovorí. Ale nie je dôležité, čo sa o nás hovorí dnes. Dôležité je to, čo je trvalé pred Bohom. Nakoniec svedectvo Jozefa Flávia o historičnosti Ježiša z Nazaretu je možno dôležité pre pár historikov. Ale smrť a zmrtvých stane Ježiša Krista, nášho spasiteľa, ovplyvnilo pozemský aj večný život miliónom a miliárdam ľudí. A to je najvyššia hodnota. O to v živote ide.